pani, môj kamarát mi vrátil nejaké veci, ktoré som požičal, lenže on mi nevrátil ako tak, ale dal mi tieto karty, takže idem pozrieť, čo nám dal. Takže hneď tu vidíte zostavu MOL FC. Hráme ďalej, ja som to nepozeral, takže Inter Milano zostal, OK. Nechápem sa, prečo majú pretek v zálohe. OK, Bayern Mníchov zostáva, to je super karta. To si so mňa robíš. Dado, to si so mňa robíš šprlel. Ederson, topkeeper, on mi ho vrátil, konečne. Dobre, Charles de Ketteler, fans favorite. Titan, Fikayo, Tomori. Magian, Steven Begiros, Ajax Amsterdam. James Rodriguez, to máme na kam, ale Magian James Rodrigueza nemám. No takže toto mi dobre spravil, taký pre Ferran Jutga, to je dosť divné meno, čo tam máme ďalej? Palko Dardai, OK. Sekansky, Fervent FC Dressy, Kazo Dressy, takže čítame Olympiakos de Marsa, toto tiež mám. Jasné, že máme KKS Lešť Poznaň zostavu. Máme zostavu aj Sporting Lisabon. Máme zostavu aj Olympiakos de Marsa. Ty si riadny prengač, zasa mi ju dáš. Dressy Manchester United City máme taktiež. Tottenham Hotspur taktiež máme. Erik Garcia. Toho si nie som istý, že či mám, takže toho neviem. Jasné, toho si nám už dal raz, kým nám Kodro. OK, takže zostáva AC Milano, Cam Erb. A počkaj, on nám tu dala nejaké iné karty. Aha, to sú tieto. Takže Ciro Immobile. Premier League Alex Iwobi. To nepoznám. Line-up. Tottenham. Kane už je head. Sonkus, Royal, Hogwarts, Benzilo, Sesengon, Davis, Dier, Romero a Loris. Toto neviem, čo je za kartu. Nejaký Diepo. West Ham! Ja idem do Londýna možno na národky, takže dávajte lajky, aby som tam mohol ísť. Takže West Ham United. Takže na dnes je to všetko, páni. Lajkujte a odberajte naďalej môj kanál a teším sa s vami na ďalšie video. Možno bude aj nejaký super opening 10 pekov FIFA kartičiek, takže čau.